Čaute. Vítam vás pri recenzii prsteňu Oura. Je to zariadené na trackovanie, meranie primárne spánku, ale aj ďalších vecí. Momentálne ho už mám, už to bude asi cez 2 mesiace, takže už si myslím, že je tá správna doba podeliť sa s vami o to, čo hovorím na tento prsteň. Takže poďme sa do toho pustiť. Začnem asi tým, že čo sa nachádza v tejto krabičke, v tom, čo vám to kuriér prinesie. V podstate, keď vám príde Oura, tak vám to ukážem. Príde vám to asi nejak takto, už rovno aj s tým prsteňom na tom. Čiže ten packaging je v celku taký jednoduchý. Na vrchu je spomínaný prsteň a rovno na tom je aj vlastne nabíjačka, čo vyzerá takto. Ďalej sa v balení nachádza klasický potom k nej kábel a v podstate to je všetko, už iba nejaké papierovačky a tak ďalej. No a čo sa týka tej nejakej technickej špecifikácie, nechcem ísť veľmi do detailov, poviem iba také veci, čo sú podstatné. Podstatná je samozrejme výdrž batérie, tá vydrží plus minus 1 týždeň. Dobré na tom je, že nemusíte baterku sledovať, ako sa vám míňa počas týždňa. Apka v mobile vám pomocou push notifikácie dá vedieť, kedy ju treba nabiť, čiže to je fajn. Nabíja sa to veľmi jednoducho, vlastne tento kolík, čo je nabíjačka, tak iba to vlastne zasunete do toho a keď ho máte napojený na elektriku, nachádza sa tu flash, taká diódka, ktorá vám indikuje, že či sa nabíja, či už je nabitý. A taktiež, keď je naplno nabitý, tak vám príde tiež notifikácia, čiže to je fajn. Výdrž baterky veľmi chválim. Čo sa týka, že čo všetko to zariadenie meria, tak meria vám heart rate, čo je, bože, ja neviem po slovensky, čo je puls, to je to slovo. A ďalej vám meria heart rate variability, HRV, čo je vlastne variabilita nejakej tej tepovej frekvencie. Pomocou tohto údaju viete pekne vyhodnotiť vašu nejakú mieru stresu. Následne meria teplotu, čiže má to nejaké senzory, a to meranie teploty je veľmi podstatné na to, aby sa určila fáza spánku, o ktorej si povieme neskôr. Ďalej to má samozrejme nejaký ten motion meter, čiže vie merať aktivitu, vie tie najmenšie pohyby na prste merať, čiže vie týmto spôsobom tiež odhaliť pekne, že či máte nejaký rest, či oddychujete, či spíte a tak ďalej. A posledná taká podstatná vec, čo meria, je dýchová frekvencia. Ďalej, čo sa týka nejakých technických vecí, tak zariadenie nemá žiadne gombíky, naozaj je to čisto iba ako keby príjimač. Nemá žiadne LED diódy, je to vlastne, napriek tomu, že to je smart zariadenie, tak toto sa javí veľmi dumb, čiže naozaj iba si to dáte na prst a okrem toho, že ho nabíjate, vlastne nič nerieši, všetko sa už potom rieši na úrovni dát, ktoré tá aplikácia zbiera. Čo sa týka objednania Oury, majú to vyriešené veľmi dobre. Viete si dopredu objednať tzv. Sizing kit, čiže príde vám najprv za nejaký týždeň, 2 takáto zásielka, kde je v podstate 8, to sú čisto že makety, nie je to reálny prsteň samozrejme, je to iba naozaj demonštrácia toho, že aká tam je hrúbka, aká tam je veľkosť toho prsteňu. Čiže viete si to takýmto spôsobom predtým, ako si Ouru objednáte, zistiť, akú máte veľkosť. Tieto veľkosti sú úplne že štandardizované, či už na európsky alebo americký trh, čiže keď pôjdete niekam sem do zlatníctva a odmeráte si u nich veľkosť prsta, tak viete podľa toho si objednať aj Ouru, čiže nie je úplne nevyhnutné si ten sizing kit objednávať. Ja ale veľmi odporúčam napriek tomu si ho objednať, pretože jednak je zdarma, neplatíte za to nič. A druhá vec je, že teda aspoň mne to pomohlo, ja som si tu potom, keď som sa rozhodoval, že ktorú veľkosť,
Ja som si tú maketu dal normálne, že na celý deň na seba, aby som presne vedel, že či mi to vadí pri spánku, či mi to vadí pri nejakom každodennom živote. A s tým, že ja nosím na lavačke obrúčku, tak vlastne bolo jasné, že si to budem musieť dať na pravý prst, na pravú ruku. A tam som vlastne sa trocha bal toho, že ja pracujem s počítačom samozrejme, že ako to bude reagovať na myšku a tak, čiže váhal som, že či to dám na ukazovák alebo na prsteník, čiže testoval som si viaceré varianty a nakoniec mi vyšlo, že áno, najmenej mi to vadí na tomto prste, dokonca som s tým bol aj cvičiť, aby som fakt, že vedel, do akej miery ma to bude alebo nebude obmedzovať. Čiže toľko k sizing kitu, akože ja si myslím, že to je dobrá vec, predĺžim vám to ten shipping o 1 týždeň, ale aspoň máte 100% istotu, že viete, do čoho idete. No a potom k tomu samotnému shippingu, ako náhle vy im potvrdíte veľkosť, či už pomocou sizing kitu alebo bez neho, naozaj je tam veľmi dlhý to doručenie. Fakt, že oni sami na stránke majú, že to trvá 2 až 3 mesiace, ja som si myslel, že si tam nechávajú dosť veľkú vatu na to, aby boli akože safe, ale naozaj ten shipping, napriek tomu, že je z Fínska, je strašne jednoducho dlhý. Rovnako 2-3 mesiace som čakal ja, aj keď som potom objednával mojej manželke prsteň, čiže toto mi trochu tak nejde do hlavy, že ono celkovo je teraz celkom veľký hype okolo tohto prsteniu a ešte tomu je to aj druhá generácia, čiže trocha sa tak čudujem, že ešte nemajú zoptimalizované tieto procesy, že to naozaj tak veľa trvá, že si nevedia vyrobiť tak dopredu nejaké tieto veľkosti. No potom čo sa týka farebných variant, tie sú tuším, že 4, čierna matná a čierna lesklá. Ja mám, toto je matná, neviem, či to teraz bude vidno. Čiže toto je takto vyzerá zhruba matná. Toto je lesklá, pekné sú v podstate obe. Ja som išiel do matnej kvôli tomu, že matnú mám aj obrúčku, takže aby to aspoň trocha ladilo. Moja manželka si vybrala lesklú, podľa mňa je aj krajšia, ale čo je taká vec, čo by mi asi vadila, že tým, že je lesklá, tak zanecháva celkom také packy, také otlačky, čiže mne by to asi vadilo. Mne to vadí aj v kuchyni, keď máme madlá, tie máme presne tiež takéto lesklé a tiež mi to tam vadí, čiže možno toto ešte zvážte, keď si budete vybrať veľkosť, teda farbu. No a potom ešte sú tam ďalšie veľkosti strieborná, ružová a to je myslím všetko. Majú potom ešte jednu variantu s diamantami, ale to je čisto iba nejaký show off, ono to je potom aj rádovo drahšie. Čiže poďme sa už teraz pozrieť na samotnú aplikáciu, že ako to vyzerá. Čiže tá aplikácia je rozdelená na spodnej lište do 4 tabov. Prvý je taký domovský, kde sú vlastne iba vyextrahované dáta z tých nasledujúcich troch, čiže máme tu nejaké tie základné údaje úplne že priamo po ruke, tak poďme sa pozrieť na tie jednotlivé taby. Čiže prvý je readiness, čiže to je nejaká pripravenosť do dňa, čiže je to nejaké skóre od 0 do 100, ktoré hovorí, že ako veľmi ste pripravení na dnešný deň a na ten výpočet, do toho výpočtu vstupujú niekoľko elementov, čiže vidíme, že nejaké skóre, predošlú noc, aký máte nejaký spánkový balans, predošlý deň aktivity, aký balans aktivít si udržujete, aká je vaša teplota tela a tak ďalej, nejaké tepy. Následne tu máme graf heart rate variability v predošlej noci, čiže vidíme, ako nám tá variabilita vstúpala a klesala behom noci. Vidíme nejaké priemerné a maximálne stavy, to isté sú o tepoch samotných. Máme tu potom nejaké restful, ako nejaké oddychy. Toto bolo zo soboty toto bolo priamo zo soboty, čiže ako vidíte, som si doprial také 3 oddychy, také 3 nič nerobenia. Takže to vám to všetko pekne ukazuje. Dobre, poďme ďalej. Následne tu máme tab Sleep a vlastne toto je to, prečo si kupujete nejaký merač spánku. Čiže túto sa práve dozviete všetky tie potrebné údaje, ako
celkový čas spania, ako dlho ste boli v posteli, z toho vyráta nejakú úspešnosť a tak ďalej, opäť nejaké tepy. A tuto pekne vidíme, že rozdelenie spánku do tých troch fáz hlavných, to je REM spánok, to je Rapid Eye Movement, to je vtedy, keď snívame, následne tu máme ten Deep Sleep, to je ten hlboký spánok a tak ďalej. Vidíme, že latencia znamená, že ako rýchlo sme zaspali, čiže pokiaľ je príliš nízka, nie je dobré, pokiaľ je príliš vysoká, tiež nie je veľmi dobré, čiže treba mať nejaký optimum, ktorý vám toto pekne povie. Následne vám vyhodnotí aj váš timing. Timing je veľmi dobrá vec, tým, že Ouru nosíte aj cez deň, tak ono aj cez deň vám meria tieto základné ukazovatele typu teplota, tepy a tak ďalej, čiže tá Oura vie počas dňa nejakže nasnímať, aký je váš cirkadiánny rytmus. Čiže na základe vie, že aký typ človeka ste, že či ste ten, čo by mal chodiť skôr spať a skôr vstávať, alebo neskôr a tak ďalej. Čiže na základe týchto meraní aj počas dňa to vie tá aplikácia vyhodnotiť, čiže už len samotný tento údaj, že vy viete, kedy máte spať, je veľmi cenný. Ono vám to potom aj tuto na tom home, na tej home záložke ukáže, ak sa nemýlim, lebo tu je sleep. Áno, tu máme, že váš optimálny čas, ja mám konkrétne medzi 3:10 až 22:30, čiže tento údaj sám o sebe je veľmi cenný, už aj keby to nič iné nemeralo. No ale poďme späť k tomu spánku. Čiže tu máme tie základné údaje a tu máme tie jednotlivé fázy spánkové urobené aj v grafe, čiže vidíme tu od nejakého 22. hodiny, kedy som išiel spať, až do 6:30 to mohlo byť, kedy som vstal, čiže vidíme pekne, že ktorá fáza bola medzi akými hodinami. Pekne tu je vidno, že tá deep fáza, ten hlboký spánok je skôr v tej prvej polovici vášho spánku a ten non-deep, ten Rapid Eye Movement, ten je skôr akože nad ránom, už keď sa budíte, čiže tu máte pekne ukázané a tiež vám to ukáže čas awake, to je tá biela hodnota, čiže tam vidíme, že koľko trvalo zhruba, kým som zaspal od tej 22. a na konci, kým som vstal a mal som zhruba nejaké 3 fázy, kedy som sa aj počas noci zobudil, čo zvyčajne nemávam. Ja si myslím, že to bolo spôsobené tým, že sme boli na chalupe a v krbe bol oheň, čiže mohlo ma to nejakým spôsobom takto rušiť. No a potom tu máme tiež iba nejaký graf, presne, že vášho tepu a ono tiež sa hovorí, že mali by ste váš minimum dosiahnuť v prvej polovici spánku. Ja som toto mal zhruba už niekde v strede, ale tiež to zvyčajne mávam niekedy v prvých 2 hodinách. Vtedy znamená, že ste aj dobre oddychnutí a že počas dňa ste nemali žiadne stresory typu nejaké jedlo, na ktoré máte možno nejakú intoleranciu a tak ďalej. Čiže toto je nejaká záložka sleep a následne tu máme záložku activity, kde vám hovorí, že podľa toho, aký vy máte to readiness score, tak podľa toho vám nastaví aký by ste mali mať akože cieľový výdaj. Hej, tu som mal, že 600 kalórií. Ak mám také dni, ako som mal napríklad dnes ráno, že som tam mal readiness nejakých 66, tak mi to nastaví nižšie. Čiže podľa tohto už mi to nejako kvázi nastavuje, že aj ako by som mal mať potom výdaj podľa toho, že ako som ready do dňa. Aktivitám tu už iba nejaké, že ako som sa hýbal a teda posledných 5. Tuto není až také, že moc zaujímavé. No je to potom ešte nejaké rozdelenie, že z tej aktivity, že koľko bola nejaká, že nízka nejaká intenzita, stredná a vysoká. Ono sa to automaticky importuje, v mojom prípade, keď mám iOS, tak sa mi to importuje z Health aplikácie. Čiže ja mám normálne na hodinkách, keď si niečo trackujem, nejakú aktivitu, povedzme, že v tomto prípade ako tu mám, že hiking, ale keď napríklad idem cvičiť, behať alebo chôdze, aj sa tam nastavím a potom tá aplikácia si to samotne, tá Oura aplikácia si to už potom potiahne priamo z tých mojich hodiniek, čiže potiahne si, koľko som kalórií spálil, v akom to bolo čase a tak ďalej. Samozrejme vy si to, pokiaľ nemáte žiadny takýto iný externý tracker, môžete nastaviť aj manuálne, čiže vyberiete si, je to nejaký zoznam aktivít, poviete, že odkedy dokedy a on to má nejaké priemerné kalórie na základe tej aktivity, ktoré ste
ktorú ste si vybrali. A čo sa týka presnosti zariadenia, že s akou presnosťou tieto dáta zbiera, tak som naozaj veľmi prekvapený, ako presne naozaj tieto veci vyhodnocuje. Keď si to pozriem, keď každé ráno si skontrolujem aplikáciu, naozaj, že na minútu presne mi povie, kedy som išiel spať, kedy som vstal. Super na tom je, že nemusím nič riešiť, nemusím nič zapínať, proste iba si láhnem, takto si to vždycky ráno double checknem a naozaj, čo to už mám teraz vyše tých 2 mesiacov, fakt, že raz sa mi stalo, kedy to trochu zahaprovalo a to bolo vtedy, keď som išiel večer do kina a iba som sedel, čiže tá aplikácia vyhodnotila, že už akože ležím v posteli a ten čas, kedy som potom už akože išiel z kina a autom domov, už iba bral ako nejaký awake, ale v takýchto prípadoch to viete potom prekalibrovať a nastaviť si naozaj, že kedy ste reálne išli spať. No a záverom len poviem to, že pokiaľ nejakým spôsobom riešite spánok, snažíte sa nejakým spôsobom hacknúť, vytunovať a tak ďalej, určite je rozumné mať nejaký prístroj, niečo, čo vám vie vyhodnotiť danú zmenu, že či vám prospieva, respektíve škodí, alebo nemá žiadny efekt. Pokiaľ nejaký takýto externý prístroj nemáte, akože môžete sa samozrejme spoľahnúť na nejaký váš pocit, ale ja som to sám videl, že ten pocit niekedy nestačí, lebo mal som taký pekný príklad, že jeden deň som spal naozaj, že ukážkovo, všetky hodnoty som mal optimálne a následne na druhý deň som mal zase úplne že opak, že proste všetko, čo sa dalo mať zle, som mal zle. A viem aj presne, kde sa stala chyba. Boli sme vtedy na oslave kamaráta a dal som si neskoro ťažké jedlo. A Oura mi to pekne aj napísala, že toto môže byť dôsledok, čiže aj toto je veľmi super, že že neskore ťažké jedlo alebo neskorý workout vám vie dať takýto hint, že možno sa niečo stalo. No a čo chcem povedať je to, že ja by som si to sám až tak neodsledoval, čiže ja som sa na ten druhý krát akože zobudil a ja som sa nezobudil s tým, že kokos idem zomrieť. Čiže kebyže takto dlhodobo možno žijem, tak až vtedy by som si to nejako časom uvedomil, že niečo mi neprospieva, ale naozaj na dennej úrovni takéto zmeny asi len ťažko by som si vedel ja sám na sebe odsledovať. Čiže pokiaľ máte takúto pomôcku, ktorá vám tieto informácie dá, je to podľa mňa veľmi dobré. O tom, že prečo a či riešiť nejaký spánok, k tomu napíšem potom článok úplne že separé. Pokiaľ nemáte subscribenutý Medium profil, tak odporúčam urobte tak, aby ste boli nejakým spôsobom notifikovaní o tom, kedy ten článok vyjde. Mám tam jeden článok o biohackingu ako takom, kde jednu kapitolu venujem spánku, ale nejdem až tak úplne že do hĺbky. Teraz by som to chcel poňať viac do hĺbky a aj tie poznatky, čo som sa naučil nosením tohto prstena, vložiť do tohto článku. Čo sa týka prstena, tak ja ho hodnotím veľmi, veľmi pozitívne, dokonca ja si myslím, že to je jedna z najlepších mojich nákupov uplynulého roka. Naozaj už si dneska neviem predstaviť život bez týchto údajov. Veľmi som si na to zvykol. Tie dáta, tá cena, tá vyššia cena naozaj v tomto prípade mi dáva späť tú hodnotu v podobe tých dát. No a ak sa vám takýto typ recenzie páčil, tak dajte mi like na video, dajte kľudne aj subscribe. Nech viem, že o takéto recenzie je záujem a môžem ich robiť aj v budúcnosti. A toľko odo mňa na túto tému a rozlúčim sa, takže spánku zdar. Čaute.